Úryvky z knihy Zázrak. 21. deň. Veľkolepé výsledky. Životné udalosti sa nedejú náhodou alebo vďaka šťastnej náhode. Vesmírne zákony pôsobia s matematickou presnosťou. S tým môžete celkom určite rátať, ak chcete dosahovať veľkolepé výsledky vo všetkom, čoho sa chytíte. Potom musíte využívať zákon, ktorý rozhoduje o výsledku, to jest zákon príťažlivosti. Znamená to, že musíte svojimi myšlienkami a pocitmi tie skvelé výsledky k sebe pritiahnuť a práve vďačnosť za skvelé výsledky je jeden z najjednoduchších spôsobov, ako to dosiahnuť. Cvičenie spočíva v tom, že ste vďační, prv než urobíte niečo, čo chcete, aby sa dobre skončilo.